financia je informácia o výstavbe nájomných bytov nad stavbou bytového domu číslo 62/47 na Dolnej ulici v Kremnici. Takže k tomuto máte... Pardon. Upozorňujú ma, že mám zlé poradie. Chceme čo? Aha, našla som si, ďakujem. Dobre, pardon. Takže, ospravedlňujem sa. Ďalej v programe 16A je zámer prebudovania budovy CVČ, bývalého teda CVČ na bytový dom na Andialovej ulici. Túto vec... Nie, CVČ, Andialovej. Toto program ma pomýli. 16B. Najskôr je Ačko, Andialová. V pondelok sme to nastavili. O tomto zámere sme takisto spolu diskutovali. Myslím, že je všeobecná vôľa začať riešiť bytovú otázku v meste. Nájomné byty mesto má nedostatok nájomných bytov, takže je tu návrh schváliť takýto zámer, aby mestský úrad mohol konať v tejto veci a pripravovať vlastne riešenie bez toho, aby ste nedali nejaký predbežný súhlas k tomuto zámeru, tak nemôžeme konať. Takže nech sa páči, ak by ešte niekto chcel. Ak nie, poprosím prečítať návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 241/12/11. Vo veci zámeru prestavby budovy súpisné číslo 413/19 na Andialovej ulici v Kremnici na bytový dom. Mestské zastupiteľstvo POA schvaľuje zámer prestavby budovy pre školstvo na vzdelávanie a výskum postavené na parcele číslo KNC 553/1, katastrálne územie Kremnica súpisné číslo 413/19 na Andialovej ulici vrátane prislúchajúcich inžinierských sietí a technickej infraštruktúry na bytový dom. OB odporúča primátorke mesta začať rokovania predmetnej veci podľa bodu A uznesenia. Ďakujem. Budeme hlasovať k tomuto uzneseniu. Prosím. Pardon. Ešte by som tam chcela dotknúť ceny jednoduché. I hneď. Dobre. Tak navrhujem doplniť bod B. Odporúča primátorke mesta i hneď začať rokovania. Súhlasíte s takouto zmenou? Mám dať o tom hlasovať? Netreba. Dobre, takže... Už mi prečítam uznesenie. Takže takto zmenené uznesenie. Poprosím, budeme o ňom hlasovať. Prezentujte sa. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nech zdvihne ruku. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo jednomyselne schválené. A teraz tu máme tú Dolnú ulicu. Takže nech sa páči, ak k tomu máte ešte nejaké otázky alebo pripomienky. Pán Boldiš, nech sa páči. Čo sa týka tohto problému, nejak ďalej ešte k tomu aj nejaké petície ohľadne tejto stavby. Ja osobne si neviem spomenúť, pani Rechová bola? Bola, ale sme tu sedeli s tým. My sme mali verejné počutie v tejto veci s tými občanmi. Takže? To som ktorý odsúhlasili. Pani Nešiková, nech sa páči. Áno, bola tu petícia občanov, boli občania pozvaní a z celej tej diskusie vystúpilo, nakoniec vyústilo to asi tak, že ktorí najviac boli proti, tak tu sa potom vyjadrili, že oni nie sú za prestavbu, ale sú proti tým občanom, tam boli nejakým spôsobom občania daní. Že v podstate oni druhé, ktorí vedeli tak, ako túto prišli kvôli cvrčku, že budú tam neprispôsobili občania a oni vlastne dopredu sa bali tohoto. Bol tam
chodila polícia pravidelne. Myslím si, že teraz je to pán náčelník Hymy potvrdí, že je to už väčšie, ako to bývalo bola keby čienení. Väčšie, no lebo my si dávame na komisiu pravidelne nám chodívajú hlasenia, pretože to je potvrdčované nájomne zlou. Podľa toho, ako máme tie zásady a ľudia, ktorí by porušovali stále ten všetko spolu na živanie, tak tí by mali šancu stať ísť zlom. A i vlastne mali sme tu už tie dva prípady, ktorí na základe tohoto všetkého bolo návrh na vykratanie zvyku na koniec. Sa to neodsúhlasilo na mesto zastupiteľstva, aby tie rodiny sa trošku učlovečili a nerušili tak poriadok. Čiže asi s takýmto záverom sme sa s tými ľuďmi rozišli, že ak sa má dom opraviť, to nie je to na stupe, ale práve kontrast, elektrika, voda a tak ďalej, vyrábať sa bude, pretože tie to už nezodpovedá na doma. Takže asi takto by som tiež. Nech ma doplnia. Áno, pán Žabce, nech sa páči. Ja som teda pomôcť tým občanom, ktorí v tej lokalite bývajú, hlavne aj tie domy, ktorí mu takto tie občania sú jednoznačne proti. Kvôli do tej reši najednú. Pani Donová, pardon, ešte pani Volková. Ale chcela opýtať, lebo tu nie je konkrétne napísané, že to budú čisto len sociálne byty, lebo sa tu píše o nájomných bytoch, čiže dá sa pre sociálne skupiny. Hej? Dobre. Ale tá plná myšlienka bola vlastne tá, že strecha je v kritickom stave a prečo sa ju treba opraviť a prebudovať nejakým spôsobom. Tak využiť tú situáciu a postaviť tam vlastne pod tou strechou nové byty. Ale ešte od hygienického štandardu. Dobre, ešte chce niekto? Tá strecha je hlavne nová, že? Dobre, už sa musíte každý rozhodnúť, ako zvážite. Poprosím, prečítať nám na uznesenie. Uznesenie číslo 242/12/11 zvonici informácie o výstavbe nájomných bytov nad stavbou bytového domu číslo 62/47 na Dolnej ulici v Kremnici. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o výstavbe nájomných bytov nad stavbou bytového domu číslo 62/47 na Dolnej ulici v Kremnici. Ďakujem. Budeme hlasovať k tomuto uzneseniu. Prosím, prezentujte sa. 4. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nech zdvihne ruku. 2. 6. 8 za. Kto je proti? Pán poslanec Žabka. Kto sa zdržal hlasovania? Tak, pán poslanec Privalinec, pani poslankyňa Bračková, pani poslankyňa Brinová a pán poslanec Boliš. Väčšinou hlasov sme to uznesenie schválili. Potom tu máme informáciu o hospodárení škôl a školských zariadení v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Kremnica. Máme tu trpezlivo tu sú aj naši páni riaditelia. Pani riaditeľku z druhej základnej školy nevidím. Aha, tam je. Aha, dobre. Takže nech sa páči, pokiaľ by ste ešte mali na nich nejaké otázky k tejto informácii, nech sa páči, pani Kolkovičová. Ja by som vám chcela povedať, že aby sme do budúcna možno skôr im dali priestor, lebo to čakajú v podstate do záveru a aby sme to niekde zahrnuli tento bod skôr na začiatok programu. No, je to skôr po informácii, no. Tak skúsime to nejako povedať. Pán Boldyš? S týmto všetkým súhlasím, ale mal by som prosbu pána riaditeľa, pánka Viktora, keď podal informáciu ohľadne toho, keď povedal potrúd, aby sme sa to toho týka a riešili do toho, či sa vyvolí čas alebo nie, keby mohol poinformovať. Myslím, že všetko budeme chcieť počuť. Pán riaditeľ, prosím vás, keby ste nám podali informáciu ohľadne toho prepojenia, toho postaveného potrúdia. Takže dnes vlastne skončili tie práce na uličné potrúby na celom úseku medzi pavilónmi prvého a druhého stupňa. Tá suma, ktorú si vládol mestské zastupiteľstvo 2600 eur, bude pomiešaný drevo navyšovať. Vlastne zároveň práve som medzi tým. A podarilo sa vám za tieto peniaze celé
momentálne v tom, že systém funguje, treba ešte tiež vykopali nejakú pomáčne materiál, čiže to vznikalo. A keďže je to odpovedné, takže máme tam vidím ešte aj potrebujem odpovedné tie plastiky na voda. Potrebujem ešte vyžiavať možno 2, 3, 4 roky, ale keď to odpovedné, myslím, že to rozumie ešte teraz, tu môže asi po 5 rokov alebo 6 rokov kopať znova. A to je vlastne naši financí ukážené. Nejaký spôsob budeme. Ďakujem za tie peniaze schválenie, ktoré zrealizované. Bol trošku taký ako rozruch, niekto z rodičov alebo z verejnosti inicioval Slovenskú televíziu, prišla 12. októbra, že deti môžu mať takú upotávku na regionálnom vysielaní, na skutečnej situácii deti môžu v škole. Bolo si ešte trochu chladnejšie, ale budeme 2 dní, štvrtok, piatok a 13 bolo 18. takže deti nemrzli. Takže tačne sme chodili 15. októbra v tom normálnom režime, s ktorým sa voda dotušila do systému, aby deti boli v tej prvne. Akorát včera sa pojavila 20, ale budovo bolo 20. Takže je veľmi dobré, že ste celý ten úsek nakoniec vymenili. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Volková. Ja už tu je pán riaditeľ, aby som sa chcela opýtať. Rozpočína rok 2013, tu máme sumu elektrický šporák a oprava strechy a žlebov. Či to je vaša požiadavka, alebo to je požiadavka pani Zlatošovej? Týka tých sporákov, tam máme tie opatrenia, že je regionálne zadovedené zdravotnosti a hygieny, že do roku 2013 mienia. Takže prvý veľký krok sa urobil, keď sa schválili definície z vašej strany, je 10 tisíc vzduchotechniku a tam je pokryť ďalšie veci. Takže vás po niečo niečo tam dali a dali to zažiadavku. A to bude reálne, tak sa to môžeme realizovať. A tie šlávy a zvody, to sa týka, pokiaľ viem telo cvične, tak to neviem. Sú prenesené kompetencie, tak? Ďakujem. Áno. Nech sa páči, ešte, ak máte spokojnú pani poslankyňa Popová, nech sa páči. Ja by som využila, že sú tu riaditelia z základných škôl, a tak je riaditeľka z materskej školy a keď sme mali stretnutí poslancov, tak sme sa debatovali alebo vysprávali o tom, že finančné prostriedky mesta Kremnica bude znovu uši, ako v predchádzajúcom období a že teda či sú si vedomi tohto aj riaditelia škôl a ako sa na to vyjadrujú alebo ako sa s tým chcú vysporiadať. Ale hlavne ma zaujíma, či vedia o tom, že tých prostriedkov do budúcna nikde toľko, ako sme mali. A možno by ma zaujímalo aj tým, že či majú nejakú potrebu nejakých mimoriadných oprav alebo niečo v budúce rok, či by sme mali rátať a o čom nás radšami informovali. Takže nech sa páči. Ja by som teda reagovala, čo sa týka starej budovy, tak vieme všetci dobre, že to bude treba riešiť komplexne, takže žiadne nejaké požiadavky na opravu sú absolútne zbytočné, lebo pokiaľ nebude nejaká výzva na opravu škôl ešte, alebo obnovu nejakých historických pamiatok, tak ozaj potrebujeme zmeniť všetko, vidíte, ako ide a nebolo do nej investované pomorcov, takže tam jedno s druhým, či kúrenie, či okna, či fasáda, proste to sa nedá riešiť, že niečo to treba nájať všetko. Čo sa týka tých financí, my sme podarali na ministerstvo, v podstate k nám z dobe budeme mať od 2500 eur menej a na bežné okolo 600 eur menej, čo my v podstate s tým vieme vyžiť. Je to v dôsledku toho, že nám klesol počet žiakov o 10 na našej škole, ale myslím, že máme tam tú rezervu, že s takýmto počtom pedagógov a zamestnancov vieme aj toľko k tomu, a keď už som takto, určite ste dostali odo mňa mail, takže ja by som vás ešte raz, vážení poslanci,
pekne. Pán riaditeľ, chcete sa vyjadriť? Áno, tak vlastne v roku 2008 stávame na počet klesa, takže zápasím s tým dennodenne a sa dám nejakým spôsobom realizovať naše veci, ktoré sú potrebné. Je nám jasné, že pokud je nejakým spôsobom pokles financií na stránku ministerstva školstva som našiel tak 90 000 eur do konca kalendárneho roku. Keď sme v roku 2013 požiadal, pokiaľ sa nejaká mimoriadná udalosť neudie, ako teraz to kúrenie, tak nebudeme mať v podstate, nemali byť nejaké problémy. No a rozpočet sa odbieral počtu žiakov z normatívou, keďže sa to nedá svojkoviny, využívame na svoj legislatívny krok a možnosť, ktorý umožňuje dodovacie konania, 12 dodovacieho konania. Zatiaľ vždy, všetky tie roky, od roku 2005 vlastne sa vždy nejaké finančné prostriedky získajú, ktoré dokážu vlastne na tom vybriť tie financie na bežné výdavky aj na mzdy, práve sa vedieť. Takže jeden zdravý dali druhé kolo, to vlastne konania cez riadovateľa, vlastne cez verejnica na KRU, že tie pohľadavky, keď nie plné mňa, že budú realizované. Takže ja som to. No, mali sme dneska aj schválenie rozpočtu, kde sme predpokladali 160 000 eur. Tak v podstate to bude dobre, áno. A bola to druhá alternatíva, tá horšia. Čo sa ale stane, ak táto alternatíva nebude tých 160 000 eur a bude viacej, poviem príklad 200 000 eur, čiže ani mesto nebude mať finančné prostriedky, ak školy v tom rozhodovacom konaní nedostanú potrebné finančné prostriedky. Čiže berme aj túto situáciu možnú, keby sa to stalo, aké opatrenie bude mesto a obie dve základné školy. Samozrejme, všetné riadne. Otázka znie na riaditeľov, alebo... Otázka znie na riaditeľov, otázka znie aj na mesto. Takže nech sa páči, pán riaditeľ. Čo sa týka základnej školy, prečo sme kompetencie financovať štátne rozpočtu. Na celé roky mzdy, čo pokrývam úplne do štátneho rozpočtu, bežné výdavky tiež, ale mimo riadne situácie, ako teraz napríklad doprava zbúrenia, alebo čo spolá rekonštrukcia školy, tak mesto dofinancovalo zateplovanie. Takže zatiaľ mesto vlastne kod školy, čo sa týka bežných výdavkov, z tých zamestnanci nestojí ani jeden cen. Vždy to doriešenie tých dohodovacích konaní. Alternatíva, čo povedal pán poslanec, ak náhodou nebude tie dohodovacie konanie. Je ďalšia možnosť bežné výdavky, dokážeme s dodávateľmi, s tými väčšími, vždy dohodu splátkový kalendár. Čiže ak sa nám podarí, uhľadí to fakt, že sú porovnáme január, február, dohodu splátkový kalendár splácame, že treba z niekoľko mesiacov, takže bežné výdavky sa dajú pokryť. Zverejnenie do zákona nám vždy peniaze dostať musí. Nie dní najvyššie, ale tarifné platy áno. Pokiaľ dodržiam legislatívu, mám počet učiteľov, napočítam na počet žiakov, dodržiame delenie hodiny do zákona, vždy musia prísť. Až tu píši. Takže mesto to nemusí dofinancovať. Nie, to má taká mimoriadna situácia, keď neprišli, ale zákon to ukladá, že musia. Všetci tu máme obavy, najmä v originálnych kompetenciách. Lebo podľa toho, čo zatiaľ ohlásil pán premiér, povedal, že
Samosprávy musia znížiť výdavky na tovary a služby o 10% a na mzdy o 5%. Dokonca takto podpísal zmluvu memorátum. A problém je v tom, že vôbec nevieme, ako bude schválený štátny rozpočet a aké peniaze nakoniec dostaneme. To je, myslím, tá veľká otázka pána poslanca Žabku. Práve preto sme na teraz, nechcem povedať, že provizorne, ale prvý taký nástrel rozpočtu pre rok 2013 bol, že sme si povedali, že musíme byť veľmi opatrní a znížiť objem výdavkov. A otázka je, že ako to uniesieme a samozrejme, ako teda bude schválený rozpočet, to sa spresní. Možno je to skôr také, ako taký veľký varovný výkričník, že nás čakajú veľmi ťažké časy všetkých. Kríž, nech sa páči. Od roku 2002, keď prešli školy a školské zariadenia pod mesto, tak si myslím, že sa tieto školy a školské zariadenia rapidne zmenia, čo sa týka vnútorného vybavenia a čo sa týka vonkajšieho vybavenia. Povedal som o tom, ako povedal pán Jeter, že sa neinvestovalo do postavej školy, že tam natiahla strecha, vymenali sa okna, viem, ako to vyzerá vnútri. Samozrejme, nie je to len na mesta, je to nás aj vedenia. Či tohto vedenia, ale aj bývalého vedenia. Žiadnu školu alebo žiadne školské zariadenie službu pre rodičov nezrušili od roku 2002. Je pravda, že sa v rámci racionalizačných opatrení zrušila jedna škôlka, ale myslím si, že spätne zlúčila sa vlastne do ktoré zlúčila sa neskôršie dve škôlky do jednej. Myslím, že spätne, že to bol dobrý krok. Chcem povedať to, že ja som tiež fungoval v škole a viem, s akými peniazmi sme narábali, s akými vybaveniami sme narábali ešte pred tým rokom 2002. V roku 2009 sme celé mesto znížili rozpočet o 10%. Vtedy sme nesiali na originálne kompetencie, prenesené kompetencie, riešenie tak, čo máme na školy, ako príde zo štátneho rozpočtu, tak rozdeliť ľudí školy, tým, že máme možnosť podľa zákona zadržať nejaké prostriedky, ale nikdy sme to nerobili, pretože vieme, že tie školy potrebujú peniaze a vždy sme radšej si ušetrili tu v meste, aby deti a školy a učitelia teda pedagogickí pracovníci netrpeli. Možno, že je hodené medzi vás, riaditeľov, medzi vedenie škôl a školských zariadení taká otázka, či by ste sa vy nezačali, lebo neradi by sme my začali tu riešiť to, že my vám budeme musieť teraz utiahnuť opasky, bude to zostranie úvola, pretože tak, ako to bolo povedané, dobre to počúvate aj v médiách, že peniaze, čo sa týka na školstvo a na iné veci, čo sa týka podielových daní, bude stále menej. Neradi by sme boli, aby sme my museli tu robiť nejaké reštriktívne opatrenia, skôr to očakávame od vás, aby ste vy prišli s nejakými návrhmi, ako nevravím, že z kvality, teraz to nehovorím o kvalite, ale ako z efektívne zhospodárniť fungovanie tých vašich školských zariadení. My sme si povedali aj na tom pracovnom stretnutí, že budeme, nie že vás viacej kontrolovať, ale budeme vás viacej zvolať ako riaditeľov škôl a školských zariadení na naše pracovné stretnutia nie len na zastupiteľstva, ale aj na tie neverejné rokovania a budeme sa vás pýtať, budeme s vami rokovať, budeme s vami robiť aj rôzne porady, ako z tejto situácie, ktorá si myslím, že nebude veľmi, veľmi ružová, ako z tejto situácie výjsť, aby všetci boli spokojní. Takže my len dávame varovný prst hore. Začnite robiť vy už opatrenia, začnite rozmýšľať, pretože v januári začneme to riešiť na zastupiteľstve a na zastupiteľstvách už to bude zlé, už to zase bude protesty učiteľov, protesty rodičov. Tu zatiaľ nikto o ničom riadi nehovorí, ale zrejme, že radi by sme boli, keby ste vy prišli s nejakými návrhmi, ako rozpoznať fungovanie našich zariadení. Ďakujem.
prosím prečítať návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 243/12/11 vo veci správy o hospodárení škôl a školských zariadení v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Kremnica podľa uznesenia číslo 193/09/10 zo dňa 5.11.2009 za 3. štvrť rok 2012. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správy o hospodárení škôl a školských zariadení v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Kremnica podľa uznesenia číslo 193/09/11 zo dňa 5.11.2009 za 3. štvrť rok 2012. Budeme hlasovať k tomuto uzneseniu. Prosím, prezentujte sa. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nech zvihne ruku. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo jednomyselne správne. A potom tu mám správu o výchovnom vzdelávacej činnosti, výsledkoch a podmienkach škôl a školských zariadení zriadovateľskej pôsobnosti mesta Kremnica. Takže nech sa páči ešte, pokiaľ by ste tomuto chceli. Ak nie, poprosím prečítať návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 244/12/11 vo veci správ o výchovno-vzdelávacej činnosti, výsledkoch a podmienkach škôl a školských zariadení z riadovateľskej pôsobnosti mesta Kremnica za školský rok 2011-2012. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje správy o výchovno-vzdelávacej činnosti, výsledkoch a podmienkach škôl a školských zariadení z riadovateľskej pôsobnosti mesta Kremnica za školský rok 2011-2012. Ďakujem, budeme hlasovať k tomuto uzneseniu. Prosím, prezentujte sa. 9. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nech zdvihne ruku. 9. Ďakujem, konštatujem, že uznesenie bolo jednomyselne schválené. A napokon je to moja správa, nech sa páči. Zasadnutie mikroregiónu, čo sa tam pochybala, že či ste niečo riešili. A druhá vec, stretnutie s pani Ducovou vo veci karanténnej stanice. Že MASKA, to sú miestne akčné skupiny a teda potrebujú založiť na nejakom území takúto akčnú skupinu, ktorá by potom spoločne pripravovala projekty a žiadosti o finančnú podporu z fondov Európskej únie. Myslím, že v minulom volebnom období sme už na túto tému hovorili a problém je tam asi taký, že podmienkou na ten vznik tej miestnej akčnej skupiny je, že to musí byť ucelené územie a nesmie v ňom byť diera budzovka. Ale aj v takej situácii, keď medzi tými obcami je mesto. To znamená, že jednak medzi sebou diskutovali starostovia, či chcú vytvoriť takúto miestnu akčnú skupinu, aká veľká by asi mala byť, pokiaľ by mala siahať. A na mňa bola položená otázka, že či Kremnica bude ochotná do takejto organizácie vstúpiť.
Ja som im odpovedala, že verím v tom, že ani ja, ani poslanci mestského zastupiteľstva by im proste nespôsobili takú prekážku, že by sme povedali, že do nej nevstúpime, ak sa teda bude formovať, ale to nie je otázka, ja neviem, dvoch mesiacov, to nie, to je dlhšie. Aby kvôli nám nemali problémy, že verím v to, že nebudeme im v tomto robiť nejakú prekážku, ale že pravdepodobne budeme takým pasívnejším členom, pretože väčšinou tie obce si riešia také svoje iné problémy a zase my máme iné možnosti, ako tie eurofondy čerpať. Tak zhruba na túto tému sme sa rozprávali, toto bolo to najdôležitejšie, lebo oni potrebujú sa nejakým spôsobom rozhodnúť. Tiež je to veľmi zložité a ťažké rozhodovanie, tak ako aj dnes sme ťažko zložite rozhodovali o nejakom spoločnom cieli, ale dúfam, že to teda nejako dobojujú aj oni. Môžem k tejto veci? Áno, to sa tam hovorí. Ja v tejto veci oslovila pani starostka z mojej vsi. A s tým, že som vyrozumela z toho, že oni skôr očakávajú, že my k tomu zaujmeme stanovisko, pretože oni bez toho, aby poznali stanovisko mesta, nemôžu konať ďalej. Čiže ak my by sme povedali, že nie, že to nepodporíme alebo nevstupíme, tak tým pádom obce nemôžu sa uchádzať o finančné prostriedky z tej prioritnej osy číslo 4. A teraz nemôžu sa uchádzať o prostriedky z Európskej únie prioritnej osy číslo 4. Áno. Len my ste vravili, že som povedala to isté. Áno, lenže oni očakávali, že my blízka k tomu zaujíme stanovisko. To nemyslím, lebo ani oni sami ešte nie sú dohodnutí, ako vytvoria, aké veľké to územie bude, odkiaľ pokiaľ. A neboli tam napríklad všetci starostovia z tohto mikroregiónu, takže nevedeli ešte povedať, že ako to bude vyzerať. Práve, že ja som vyrozumela, že oni to nevedia. Ale akože my chcem sa hádať, nebola som na tom stretnutí, len mala som za to, že pani starostka čakala, že dneska sa na tomu vyjadríme možno formou uznesenia, že teda podporíme vytvorenie za to, čo to rozhodujeme. Ak by ste, teda ja si... Alebo pripravím to na budúci stretnutí zastupiteľstvo? Môžeme to tak, že nachystáme to na ten december, lebo čo... Čo mám ja poznámky, tak práve ich mám v tom zmysle, že je to taká dosť dlhodobá záležitosť a že ani oni to teda nevedia. A svojím spôsobom boli spokojní, keď som ja vyjadrila, dovolila som si teda vyjadriť taký názor, že si myslím, že ani poslanci nebudú voči takémuto namietať a že budeme sa snažiť tým obciám pomôcť. Ja som tiež sa prikláňam k tomu, že treba obciám pomôcť a čo tiež by som s tým zobrala na seba, aby som nepodporila takéto združenia a nemohli sa o tým obchádzať tie finančné prostriedky. Ja tiež vravela, že vlastne bude skoro to, aby to bolo ucelené územie, ale viac z toho budú čerpať tie obce a mesto by to nemalo v podstate ani stáť. Presne. Teda nemôže to byť ako vypustnuté mesto z toho územia s tým, že mikroregión prechádza cez Kremnicu. Že pokračuje ďalej na Kunešov, Kremnické dáne a Krahova. Takže a keď Kremnica by povedala, že nie, tak tým pádom odpíšem obce, tak nemôžu čerpať. Prečo tak. Tak. Dobre, môžeme, ak teda nemáte žiadnu námietku voči tomu, tak môžeme pripraviť takéto uznesenie na budúci mesiac v decembri. Pani Hricová, čo spolu so svojou sestrou založili občianske združenie Súcit a pomoc a pomáhajú umiestňovať, ubierať tam takých nalezencov do rodín alebo nejakým novým majiteľom. Myslím, že pán náčelník
dobrú spoluprácu, nechcem teda hovoriť za neho, ale podľa jeho informácií viem, že keď ochytia túlavého psa, takže tieto dve dámy pomáhajú nájsť nejaké umiestnenie pre tieto zvieratá, aby sa nemuseli proste likvidovať. A navštívila ma s tým, že by boli rady, keby sme jej vedeli trošku pomôcť, a ja by som v tomto momente aj teda apelovala na vás. Oni nepotrebujú 100 tisíc ani 10 tisíc peňazí, ale možno pár 100 eur by im veľmi pomohlo. Aspoň nakrmenie tých zvierat a proste na takú základnú opateru, treba vyšetrenie u veterinára, prípadne sterilizáciu. Takže toto bola téma, o ktorej sme hovorili a uvidíme, čo sa nám podarí a či sa nám niečo podarí nájsť pre nich. A samozrejme som im hovorila, že by bolo dobre, keby si dali oficiálnu žiadosť. Neviem, možno pán Brhlík, ak ma doplní o ich fungovaní a činnosti. Takže v podstate robia zástupnú činnosť v niektorých veciach a dnes tu pomáhajú, lebo ako som predtým rozprával o tom, že odchytávanie spiahnutých slov a mačiek je vlastne povietané v obce a my túto činnosť vykonávame a potom aj následne sa tie karanténne stanice starajú o tieto zvieratá v zmysle zákona a iných právnych predpisov je povinností už trošku viacej od čipovania cez veterinárnu prehliadku, cez pravidelné venčenie mimochovného priestoru a tak ďalej, čiže tých ľudí v tom občianskom združení je viacej a druhú takú záslužnú činnosť ona robí, že má totálny prehľad o psoch tých sociálne slabších vrstiev a vlastne za tie peniaze občianskeho združenia sa snaží tie psy sterilizovať, aby nedokázalo k nejakému zbytočnému rozmnožovaniu a tom zaplňaniu našich uhlík s takýmito nechcenými zvieratami. No a toto sme, ako ja si myslím, že robíme si ozaj dobre. No. Niektorí ľudia to možno prešetkávajú, lebo niekedy vie byť akože taká veľmi až príliš nalíhavá na niektoré veci, ale zase prenesť to, aké je to dobre. Takže my sa s nimi snažíme spolupracovať. Ja som aj hovoril, že možno by bolo na čím spraviť nejakú dohodu o spolupráci medzi mestom a tým občianskym združením, kde by sa mali určiť teda tie nejaké hranice, pokiaľ teda oni môžu, čo im zákon dovolí, pokiaľ zase my môžeme alebo musíme a potom v rámci toho aj tú karanténnu stanicu nejak trošku zmeniť, lebo z zákona už niektoré tie kotece nevyhovujú tým podmienkám na umiestnenie tých zvierat, ktoré odpávame. A je to trošku viacej tých vecí, čiže to je zbytočné to rozprávať, to je náš rozprávanie. Ale mesto sa s tým bude musieť zapodievať, lebo tých čas bude menej a však teraz sa prichystá vlastne nová zákona o psoch, čiže myslím si, že tých povinností príbude na mesto, nie že ubude. A uvidíme, že zase príbude. No. O tom, čo môžu oni robiť a čo musíte vyrobiť. Aby tam bola spísaná už tá dohoda, aby sme boli v takom smysle, že je to občianske združenie, ja som sa prihodala tiež k tomu, aby sa aj tá karanténa, našli sa peniaze na to, aby sa to dalo do poriadku s legislatívou, aby sme nemali s tým problém. A ďalšia vec, že som za to, aby sa im prispelo finančnou čiastkou jednorazovo prípadne na to krmivo. A že oni robia vo vlastnej režii a za sponzorské peniaze chodia sterilizovať mačky psov, viem o tom a vždycky si našli nejakého sponzora, ktorý ich len za benzín odviezol, oni, ktorí chodívajú do Štiavnice, tak ďal našli nových majiteľov, mnohým zvieratám a mačkám, čiže som veľmi prísne nakonená k tomu a veľmi nakonená poslancov, aby v tomto zmysle sme im vyšli ústrečnosť. Ďakujem. Takúto aktivitu vyvinulo aj mesto, myslím si, že po mačkej kráve zabezpečili odvoz zvierat, ktorým tým tak aj naši policajti, akože sú prvom
voľne išli s nimi a to viezli. My sa snažíme to pomôcť aj. Ako oni nám to vedú. Ako ten výsledok aj vidieť, že oveľa lepšiu situáciu s takýmito čulavými zvieratami máme v Premnici, ako napríklad v Žiari. Tam majú s tým vážny problém. A s tým prednožom. Pán poslanec, hovoríš? Ja sa chcem spýtať, čiže kto je tá firma Urbis a čo vôbec tu? Čo vôbec chcú? Veľa sa hovorí o tom, ako neustále narastajú povinnosti samosprávy, či už zo zákonov, teda väčšinou zo zákonov. Skúsim vymenovať len napríklad zákon o verejnom obstarávaní, zákon o sprístupňovaní informácií, akruálne účtovníctvo, ktoré sme boli museli zmeniť, zverejňovanie objednávok, zmluv a faktov za naše kávami pán Kríž. A samozrejme na druhej strane my stále znižujeme stav zamestnaného. Ja som síce profesionálne informatička, ale 6 rokov som sa venovala úplne iným veciam a toto som tak nejako odsúvala, ale máme pocit, že takto sa to už ďalej nedá. Na úrade máme rôzne skladbu rôznych informačných systémov a pokiaľ by ten systém bol jeden komplexný, ujednotený, tak očakávam, že sa zefektívni práca, najmä administratívna práca na úrade. Takže sme začali rokovať s rôznymi spoločnosťami softvérovými a snažíme sa zistiť a nájsť nejaký vhodný, komplexný softvérový balík, ktorý by sme tu nainštalovali za rozumnú cenu a ktorý by nám pomohol v tejto zložitej situácii, aby sa zefektívna práca. Takže môžeme pokračovať. Poprosím prečítať na uznesenie. Uznesenie číslo 245/12/11 vo veci správy o činnosti primátorky mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o činnosti primátorky mesta Kremnica za obdobie od 1.10.2012 do 31.10.2012, ktorú predložila doktorka Zuzana Balážová, primátorka mesta. Ďakujem, budeme hlasovať k tomuto uznesení, prosím. Prosím, prezentujte sa. Keď sa vysmenujte, tak sa musíme. Prosím, prezentujte sa. 9. To súhlasí s takýmto znením, že sme si nezvinil. 3. 8. Ďakujem. Kto je proti? Pán Žabka, zdržal sa hlasovať. 1. Ďakujem pekne. No, prešli sme v informáciu a správ a sme pri interpeláciách. Pani poslankyňa Volková, ešte páči. Ja by som sa chcela opýtať na stromy, ktoré ešte stále neboli odstránené, keďže sa nám blíži zima, sankovačka, akcia Big Air v meste Biela stopa, kedy zvážili s tými dvomi stromami dole na námestí. Okamžite sa hovorilo, že sa aj pán Grožu k tomu, ale aj tak by bolo treba už na čase. Dobre. Skúsim odpovedať. Tento problém sme riešili na porade mestského úradu, lebo naozaj už najvyšší čas a chceme tie stromy presadiť, aby sa presadili. Má dva háčiky. Jeden háčik je ten, že ja som sa naivne domnievala, že ak tie dva stromy dole odstránime, tak máme priestor, kde by sme ich dosadili, lebo počet stromov nám podľa projektu musí sedieť. Nemôžeme mať menej.
a vysvetlo, že vlastne miesta, o ktorých sme si mysleli, že by sme tam tie stromy mohli obsadiť, sú nepoužiteľné, pretože sú tam buď nejaké vedenia, potrubia a podobne. Vlastne preto ani inde už neboli navrhnuté. Takže nevieme, kde ich premiestniť. Druhá vec je, že prišiel podľa mňa s lepším návrhom pán poslanec Kríž, pretože uvedomili sme si, že keď stromy odstránime a dieťa sa pustí dole, tak narazí do aut, ktoré tam parkujú, alebo vyletí na cestu. Tak sme vymysleli iné riešenie spolu s pánom Grošom, teda nie ja, ale túto chlapi, že vlastne sankuje sa vtedy, keď je sneh. Keď je sneh, tak technické služby sú schopné zabezpečiť a dostatok snehu na to, aby na konci tej sankovacej dráhy vybudovali snehovú bariéru, aby sa teda deťom nič nestalo. Dobre bariéru, ale skôr molitánovú, lebo ten sneh, keď stvrdne a dieťa tam narazí, tak si môže akurát ublížiť, tak ak bariéra, tak molitán, ktorý používajú. Ja som mám skúsenosť, že naša malá dcera pred mnohými rokmi preletela cez cestu a vletela do steny františkánskeho kláštora. Ja si myslím, že sa poradíme s pánom Petrašom a ten určite bude vedieť to najsprávnejšie riešenie. Ak môžeme sa nám teda podarí do zasaďovania spraviť, to znamená, že my tam posledník asi stále celú zimu a potom treba riešiť nie len to, ako pristávať dole, ale aj nejaké možno také detské bránky a tak ďalej. Možno aj nejakú okolo a zimu a podľa zjazdové lyžovanie bežické. Ak teda sa bude to na mieste v budúcnosti využívať na takéto detské športové účely, potom by sme poriešili aj bezpečnosť. To nie je len to. Dobre, a ešte len ako poznámku, že mestská Veleň vymenila tie dva uschnuté stromy za tie, ktoré sme mali v rezerve. V rezerve sme mali tri, takže ešte jeden zostal pre prípad, že by došlo k nejakému uhynúť. Môžeme ešte k tým stromom aj s pani inžinierkou teda sa poradiť, keď teda má byť zachovaný počet stromov, či potom nevymeniť tie dva staré za tie dva nové, ktoré sú v rade tých šest. A tri sú starom v rezerve. Keď musí... No už sú staré v rezerve. Už sú. Ale staré nie sú v projekte. Staré stromy sa dajú von, tých šesť, čo je v rade, dajú sa tam tie dva z dola. Už sú posadené, ale... Ale tie, kde sa sankuje, tie dole, o ktorých hovoríme. Že k nám neby sa dali von. Ešte pravda je taká, že keď sa pripravoval projekt toho námestia, tu občania tiež veľmi protestovali proti výrubu stromov a vtedy sme im sľúbili, že vyrúbeme len tie, ktoré je nevyhnutné vyrúbať. A tých pár stromov, čo tam zostali, nebolo nutné vyrúbať. To bola požiadavka občanov. Bola požiadavka, kým sa to pomyslede na to, čo nevstopia, nenadobilo nejakú hmotu, ono by bolo možno naozaj dobre, že tam mali nejaké stromy, taký psychologický. Lebo vždy je to problém, pri výrube stromov. Čo je bezpečnejšie? Pani Mišiková, ja by som sa chcela pýtať, kde ste mienili tie stromy presadiť, kde sa nemôžu presadiť? Jeden, sme to tak ako obzerali, že kde ešte, tak práve v tomto oblúku, ako keby jeden chýbal. A stalo sa mi, že by tam mohol byť, no ale je tam vraj nejaké potrubie. A potom druhý v tom pokračovaní radu pred múzeom, proste ešte jeden strom pridať. Ale tam zase namietajú archeológovia, že tam už sú základy kostola. A pred pánom Janovským tam ešte sa úplne žiada jeden strom. To sú tie základy. Tu to hore pred jeho domom priamo, tam sú základy. Čo môžem? Ktorý je, alebo že sa základne postovali, keď sú v zemi. Archeologovia. Veď robili výskum. Ale to je jedno, že tam už nemôže byť na tejto strane dvore, ktoré je to
dolu, ale tu to hore. Nie na boku pred kúselom. Tak ako sú zdolo, do základov nemôžeme dať stromy, lebo sú už pamiatkári, pamiatkou chrániť základ kostola. A keď máme chrániť bezpečnosť detí, tak to nám nevadí a to sa mi zdá také protichodné. A keď sa robil projekt na námestie, tak tieto stromy my sme od začiatku napadali, že ich tam musíme to malo nejako riešiť, ale keď sa to vtedy nevyriešilo, tak sa to už teraz musí nejako riešiť. Keď dáte aj stromy preč, tak stále je tam problém spárkovať so zaparkovanými autami. Zimne tam nie sa naročili, ale už tam sa nevysadkujú. Ak pamätám, tak bola značka, že zimné detské hry na začiatku námestia, takže takú značku by tam bolo treba aj teraz mohla dať do bola na začiatku Mincovny oproti Terezy a to je ďaleko, to si išlo zdejnejším aj prvé na začiatku námestia. Takže to bolo všetko v poriadku, šoféry sa zariadili. Možno sa nikto vyplávajú. Neparkovávajú, ale na účinu. Tam je ako vec neobnačujú. Ťažko je nám zasahovať do tých projektov. Ale keď sa to neúspelo na začiatku, tak by mala byť snaha to doriešiť už teraz, lebo on začiatku sa o tom hovorí. Áno, že im nevadia tie stromy. Áno. Dobre, poradím sa, tu sa asi najväčší odborník na bezpečnosť pri zimných športoch je pán Petráš, ja skúsim na ňo obrátiť a skúsim niečo vyriešiť. Pán Petráš určite niečo vymyslí, ale tu nejde o bezpečnosť, ide o to, aby tam tie stromy neboli, čiže to s bezpečnosťou. Čo to má s bezpečnosťou? Tie stromy sú kvôli bezpečnosti. Tie stromy sú tam nasadené kvôli bezpečnosti. Mala vymyslieť pani Mutňanská. Vy chcete tie stromy dať preč kvôli bezpečnosti detí, áno? Áno. No, tak pokúsime sa s pánom Petrášom nájsť nejaké rozumné riešenie. Ale motorovú pílu má aj pani Mutňanská. Pán Ja ešte len dokončím modlitbu. Keď sme už pri námestí, ja som sa chcela opýtať na klaudáciu námestia, ako stojíme s klaudáciou námestia. Ešte máme odsúhlasili zmenu na ministerstve, tak pokiaľ by bude odsúhlasená alebo neodsúhlasená zmena, tak by vtedy vlastne nemôžeme odložiť aj jednotlivé zviestavy. Ale odsúhlasili nám predĺženie termínu. Proste tak čiastočne zareagovali na našu žiadosť. Odsúhlasili predĺženie termínu na odovzdanie stavby, ale zatiaľ sa nevyjadrili k tým zmenám. Bude to ešte tento rok? Nie. Chceli by sme, ale či bude to rok? Na začiatku tej interpelácie konštatoval, že v Arkade som bol už taký smelý a drzý, že som nazval oddelenie výstavy oddelením srandy, ale vidím, že tu sranduje celý mestský úrad, keď počal tieto odpovede na interpelácie na mestu a na stromy a tak. Od stromov sa bavíme 2 roky, sú tam a takéto odpovede sú tu. Na minulej interpelácii som sa pýtal, alebo navrhol, že by bolo dobre riešiť legislatívny problém banských chodníkov, pretože tu nie je o to, že kto ich bude čistiť, ale je o to, že sú majetkom v súčasnej dobe občianskeho združenia Kalvária a je problém nejakej dohody. Dostal som odpoveď, že technické služby sa nikdy nestarajú banské chodníky, to viem. Ale si myslím, že to treba vyriešiť, aby sa to dalo opraviť, takže to treba legislatívnu stránku vyriešiť. Takže si myslím, že to je zase zrandovanie. Na minulom zastupiteľstve som hovoril, že som sa s pánom Hricom vypravil na LB, že treba vyriešiť osvetlenie panelové cesty od Elby smerom k bytovkám pod Elbou, pretože tam chodia ľudia pod tme, stiažujú sa na rôzne živli, dokonca mi neobrazili, že už tam videli aj medveďa chodiť. Tak,
prosím? A diviaky, ale aj obed vedel, že tak som sa dozvedel, čo je síce pravda, že technické služby za seba odpovedlené na technické služby, že technické služby opravujú staničný pomník. Ja toto cestovi chcem poďakovať, a problém osvetlenia pri týchto bytovkách je problém, ktorý sa natiaľ rieši v čas neboho pána poslanca Bazaridesa, ktorý už vtedy žiadal riešenie, aby sa tamto osvetlenie riešilo, do dneska to nevyriešilo, takže som si dal dneska naštívi vedenie výstavy a chcel by som poprosiť toto cestou, aby sa pripravili návrh, čo bude stať projektová dokumentácia, aby sa to osvetlenie konečne tam vyriešilo. Potom by som sa chcel spýtať pani primátorky na niektoré interpelácie, ktoré som sa spýtal jej. Je tu síce napísané, že mi odpovedala, ale o tom neviem. Je tu síce dobrá správa, že Šťanická Ančo z Dubravy do Šťanici je zachránená, bude behať ďalej. Ja sa chcem spýtať, či sa za čo urobilo takové uznesenie, že by chodila až do Krenice. Či išla do Krenica za týmto účelom. Čo sa týka Klopačky, tak by som sa chcel takisto spýtať, lebo je to síce v tom texte napísané, že hrozí, že spadne, no sú tam, je tam síce len dro a je to zachránené v tom tej zvyšky. Čo sa týka Klopačky. Cesta pod Branou. Pán riaditeľ mi odpísal, že patrí Vúcke. Ja mu ďakujem, aj to je pravda a myslím si, že tá odpoveď bola správna, ale tie kocky chýbajú a tá pani turistka padla tam, kde parkujú auta pri pánovi Libertovi a tie kocky chýbajú kvôli tomu, že sa tam čistili našimi vozmi zimná údržba a tie kocky sa vytrhali a už ich nikto naspäť nedal. Voda na parkovisku je len vyriešené, voda sa zastavila, no fajn, ušetríme za vodu, ale čo tí trhovníci to tam predávajú, keď je voda zastavená. Takže preto som si dovolil, tak nebudem dávať žiadne nové interpelácie, lebo vždy je z toho vlastne iba sranda. Smerová šípka na parkovisku je len smerom, aby aspoň naši turisti, dovolím si na cestovný rúd sa otočiť, videli, kde máme mestský záchod. Ani tam nemám odpoveď doteraz, že mala byť aspoň na betóne či na asfalte, čo tu tam máme, že bude namalovaná, doteraz nám odpoveď, či sa vyrieši. Takže neviem, či mám vôbec mysle dávať ďalšie interpelácie, lebo sranduje sa to, sranduje sa a nerobí sa. Ďakujem veľmi pekne, už budem ticho. Dobre. Súbor úloh, ktoré nám pán poslanec Volič dáva, pokúsime sa na to odpovedať. Ďakujem. Ešte niekto chce? Pani poslankyňa Práčková. Chcela som poďakovať pánu vedúcemu oddelenia technických služieb. Podal mi informáciu ohľadom postupu prác v rámci teda prípravy detského ihriska na ulici Juhla Horváta. A dúfam teda, že sa to podarí ešte v tomto roku, aspoň teda ten jeden komponent tam vybudovať. Ďalej by som chcela ho tiež požiadať, blíži sa zima, že či by nám mohol predložiť správu o tom, ako ste pripravení na zabezpečenie zimnej údržby. To znamená, že ako ste nejaké personálne prípravy, technické a tak ďalej. Každý rok sa robí operačný plán zimnej údržby. Možno aj to, aby si nám vedel predložiť, aby sme nejak tak vedeli v prípade, že bude nejaká kalamita, aby sme vedeli obyvateľov informovať, že aký je ten postup. Prosím. A tiež by som, už som to hovorila, ale poviem to, aby vedeli ostatní, požiadať na občania z ulice Jula Horváta, aby tak ako po minulé roky i technické služby vyšli v ústrede, čo sa týka výstroby vianočného stromčeka na tejto ulici. Tam je svet vás. Takže to ďakujem. Nech sa páči pani poslankyňa Popová. Ja by som sa chcela vrátiť k predchádzajúcim interpeláciám a pýtala som sa na poškodený dvor na Kolárovej ulici, v akom je stave a ako sa pripravuje jeho oprava. Dostala som odpoveď od pána vedúceho technických služieb, ale priznám sa, že ma neuspokojila, lebo je napísané, už nemáme finančné prostriedky na jeho opravu. Pýtam sa, ako je to možné, keď 28.6.2012 bola
Dnes sme opätovne v druhej zmene rozpočtu tieto peniaze tam dali. Ja by som bola veľmi rada, keby sa začalo s tým tomu robiť, pretože keď som prvýkrát hovorila o poškodenom múre na Kolárovej ulici, tak to bolo len poškodený múr. Druhýkrát to už bola diera, ktorá bola možno 30 cm a dnes je to prepadnutá cesta na dĺžke už 1 metra. Tak by som bola rada, keby tieto veci sa nepodceňovali a keby sa k nim pristupovalo trošku zodpovednejšie. Potom som mala interpeláciu na opravu uličky pri spojnica medzi Kolárovou ulicou a Zlatou ulicou. Bývajú tam pani Sedláčková, pani Dušová, Ruska. Tam sú kocky, ktoré sú v rozdielných výškach a robí to dosť problém, že teda či sa s tým niečo spraví, alebo či sa odtedy niečo začalo robiť, alebo keď sa tedy môžu rád, aby sa podnikali. Pán Petra Šenga, prednosti. Tak ten mladý blok, či pravíte? Ja by som mal prevesti prvá rýchlo, lenže kedy dostanem odpoveď na interpeláciu z minulého zasadania zastupiteľstva, ale nemám tu napísaný termín, či to dostanem písomne, alebo kedy to dostanem, to je tým 18 bodom. Lebo ustačí aj termín nejaký tam dať, a to sa tým spôsobom bude čakať. To je jedna vec, a druhá vec ešte k tej zimnej údržbe, prípadne úzko jedničke, alebo to nevíči, kde príde jednotlivé a padne sneh zo súzemného vodu, ktorý to vlastne neupadne, tak to je za to odpoveď jasný. Ten maj to dom. Lebo keď potom ľudia sa nemôžu dostať ráno do práce, zase to tam dneska jednotlivé. Čiže to je nejako riešené, či v rámci technických služieb,
Ďakujem za odpovede a aj vyriešenie vecí, ktoré sa už riešili, keď som kládol túto záležitosť. Ale Peťo, bol si sa tam pozrieť, keď to dokončili, to zaústenie toho pri tom pánovi Šimkovičovi? Tam je taká diera, že je ešte nebezpečnejšia, ako to bolo. Jak sa zaústila tá rúra tam pri Šimkovičovi na Zlatej ulici? Kúsok nižšie. Na ceste, neviem. Neviem. A pri, na ceste je taká rúra tam vedie, ale to je asi to... to... Keby sa dalo prejsť celú tú Tovarenskú ulicu od spodu až po tú križovatku až tam a skúsiť to prejsť bez toho, že by tam padlo auto do diery voľaktorým kolesom, tak to potom dám aj medailu aj poďakovanie, že to niekto skúsil. A ďalšia vec, čiže skúste sa na to pozrieť, nie je až taký mraz, že by sa to nedalo robiť. Ďalšia vec je, v pondelok som dostal odpoveď na otázku, prečo sa znížila položka v rozpočte zimná údržba dodávateľský a chcem sa teda spýtať, či si myslíme, že nám tá upravená suma bude stačiť len z titulu výmeny radlice za pluh na traktore. Lebo je tá suma tej zimnej údržby dodávateľskej znížená až o 2900 eur. Trošku je to ináč, poprosím pani. Inej funkčnej klasifikácie tej položky, že fyzicky nie je tam akože menej peňazí na technických službách. Takže to je to, že... Je to tak, že sme tam šifrovali to medzi nejakými riadkami, nemali sme tam... Áno, lebo takú informáciu som dostal, že to bolo asi z toho dôvodu, ale dobre, dobre, v poriadku. A ešte sa dotknem, ďakujem za odpoveď aj Romanovi. Som nevedel, že kamera vidí až tam nejaká. Po vetre, po tom silnom vetre, čo bol, tak je tá brána vyvalená, asi viete o tom. Kde je tá tabuľka zákazu vjazdu psov. Takže pravdepodobne sa môžu ľudia zase vyhovoriť na to, že tam žiadna tabuľka nie je, lebo je tá brána je stále zvalená, vždy ju niekto zvalí proste. Vždycky ju niekto postaví a vždy ju niekto zvalí. Tak to, ak buď ju premiesniť tú tabuľku, aby sa nemohli vyhovárať na to, keď ich načapeme pri tom, že venčia tie psi tam, alebo pozvárať, Peťo, zase, to je na teba. Tá tabuľka bola na malej bráne. Aj na malej je? Aj tam. Aj na veľkej. Tá malá je taká zarastená, taká trošku divná, ale tá veľká brána, tá bola taká viditeľná, ona síce lietala, keď vietor fúkal, ale teraz to celé padlo a... Hej, neberte doslova to, čo som povedal, hej, prosím vás tam. Áno, všetko z mojej strany. Častejšie, toto bude na miesto
navštevujú a vždy je s tým problém. Vždy to o 9. zhasnú, proste už po tej pomoci býva. Takže bolo by dobre, keby sa na toto bolo viadlo, aby to bolo v poriadku. No aj po pomoci. Po 9. večer. Čo? Po 9. večer. Takže to osvetlenie cintorína to je každoročný problém, takže tento rok dúfam, že nebude. A ľudia sa sťažovali, že tento rok na sviatok všetkých svätých, že bolo okolo hrobov, by som bola neschodná, aj keď bol zlý čas. Bolo to zrejme rozbité od diviakov okolo a nebolo to dané do poriadku. Takže nejakým spôsobom to riešiť preventívne alebo neviem, ako by sa to dalo, ale myslím si, že ľudia platia za tie hrobové miesta, za vykonávanie pohrebného obradu, čiže nemalé peniaze, tak by to malo byť trošku na lepšie úrovni. Ďakujem. Ešte mám, prosím vás, niekto z poslancov. Pani Mišikova. Ja by som chcela poprosiť vedúceho vedeckých služieb, aby sa pozrel na osvetlenie okolo trojdomkov, lebo sami tam obyvateľi a stiažovali, že mi tam svieti každé druhé svetlo. Keď idú večer, nie tam ani chodník, je tam len cesta, tak by som chcela, aby sa tie svetlá prezreli. Poprosila by som do budúceho zastupiteľstva písomne odpoveď na to, v akom štádiu riešenia príprav je vec, o ktorej sme sa rozprávali už v lete, keď sme hovorili o moste, ktorý sa má opravovať. A vtedy sme hovorili, že treba sa pripraviť a s tým mostom budeme riešiť Lučanský priechod, aby sa dal do poriadku. Tak by som chcela vedieť, v akom štádiu príprava, či sa niečo s tým začalo konať, keďže stále nám hovoria o tom, že most pôjde na budúci rok, aby sme mali pripravené aj nejakú finančnú, potrebujeme vlastne do rozpočtu dať a tak ďalej na budúci mesiac, takže radi by sme takúto nejakú informáciu, myslím si, dostali všetci. Ďalej, rozprávala som sa aj s pani vedúcou Mestskej zelenie. Opakovane sa na mňa pýtajú, hovorila vtedy, že ľudí sa po vegetačnom období, čo s týmto bolo? Pri tom potoku na parkovisku Jula Horváta pred 903 obyvateľia sa boja, že keď príde veľmi silný vietor, tento pol, že tam zvali ako tie vetry idú na tie auta, čiže odpoveď by som poprosila na to telo. A aby som zostala verná svojej retorike, pýtam sa, či nám boli vrátené všetky kocky z námestia. Ešte nie. Ďakujem za odpoveď. Ja sa nechcem už nič vykutovať, práve naopak chcem odpovedať na interpeláciu pána Petraša zo 6. septembra. Božie povedanie. Čo smerete ozaj? Zástupcovia jednoty alebo zástupkyne jednoty ma poprosili, aby som tlmočil na jeho interpeláciu, či by nebolo možné urobiť pred jednotou prístup nákupným vozíkom k autu. Mám odpovedať, že áno, keď mesto vyrieši zvyšok komunikácie, lebo po tých kockách sa nedá s vozíkom chodiť, tak nemá zmysel robiť prístup po tých schodíkoch. Ale na to som dostal odpovedať. Ale bol som požiadaný, aby som ti to odpovedal, takže musím, dávam, musím splniť to, čo by nechce. Doložím to, čo som mal. Ale prečo by som ešte zneužil, že mám. Chcem sa spýtať, čo s tými doplnkovými svetlami na prechode, pretože sme to veľmi vážne, lebo aj typov všetkých svetých, tak sa stalo nešťastie Londy, je veľmi potmé, aj tá účastka križovatka a proste chcel by som vedieť, že ako je to štádiu, peniaze sú na to odsúhlasené a chcem požiadať, aby sa to robilo. Tá handlová ozaj. Ďakujem. Ja nezvyknem interpelovať, nezvyknem ani reagovať na poslancov, ale musíte na pána Božiča Mura, ktorý to nazvala nové srandičky, ale bohužiaľ, toto je zastupiteľstvo, ktoré sa aj natáča, ide von. Ja s tými ľuďmi, ktorých si nazval, ale povedal si, že nič sa
všetci, okrem Hany Zlatošovej, všetci vedúci zamestnanci, oni majú pod sebou svojich zamestnancov podriadených. Myslím si, že nikto nie je na 100% ani na našom mieste, ani na druhom mieste, ani na žiadnom samozrejme. Ale myslím si, že to úsilie, aby toto mesto fungovalo, robia. Že sa keď nedostalo všetkých odpovedí, no to ma mrzí. Ale mrzí ma aj to, že si tu každý druhý deň na mestskom úrade, tak neviem, či odberáš úradničky alebo mňa, ale treba sa aj trošku sem tam spýtať, že čo by v tých jednotlivých trvalách. Mrzí ma, že to takto, akože verejne, ja to tam nezvyknem, ale fakt si myslím, že je úplne zase tak, pretože jedno veto, kde ho nespoňa povedal sa s tým, že neviem, tak ako to nám hovorí, že stojí už tu práve išlo. Ešte chce niekto z poslancov? Dobre, ja by som tiež rada povedala pár slov týmto tzv. Interpeláciám. Poprvé, povedám ti si jednu vec, že najmä sú nejakým spôsobom žiadané technické služby o taký výkon, to urobiť, tam urobiť, tam kanál, tam svetlo. Uvedomte si, koľko ľudí tam je zamestnaných a čo asi tak dokážu stihnúť a zvládnuť. Proste tých úloh je neskutočne veľa. Mňa tiež mrzí, že tam je jama, tam nesvieti svetlo. Veď my to preberáme s pánom Grošom každý pondelok na porade. Toto je náš problém. A druhú vec, prosím vás, prečítajte si zákon o obecnom zriadení, paragraf 25, odstavec 4, písmeno B a C, prečítam. Poslanec je oprávnený najmä interpelovať starostu, interpelovať znamená dotazovať sa, interpelovať starostu a členov obecnej rady vo veciach týkajúcich sa výkonu ich práce. A po C, to je to druhé, požadovať od riaditeľov právnických osôb založených alebo zriadených obcov vysvetlenia vo veciach týkajúcich sa ich činnosti. To, čo sa tu deje, to nie sú interpelácie. To sa zvrhlo na akési požiadavky poslancov. Ja chcem toto spraviť, ja chcem toto, ja chcem tamto. Tak si uvedomte, čo hovorí zákon o obecnom zriadení. A to poviem. Ja by som si tiež želala, aby sme tu mali mesto ako cukrík. Ale sú veci, ktoré proste dokážeme zvládnuť a ktoré nedokážeme zvládnuť. A keď máte nejaký problém, keď potrebujete naozaj, že opraviť lampu a občania vám to otlkajú o hlavu, tak zavolajte prosím vás rovno pánovi Grošovi a upozornite ho, že tam nesvieti lampa, či o tom vie. Lebo môže sa stať, že nevie. Ale berte aj to do úvahy, že technické služby, tak ako tu kedysi boli, sú dávno zlikvidované. A ak chceme fungovať lepšie pre toto mesto, tak potom si musíme rozmyslieť, zobrať tam viac ľudí, viac zamestnancov, viac techniky, ale dať tam aj viac peniazy. Ja by som si to veľmi želala. Keď som sem nastúpila, tak moja jedna z prvých vecí bola vymeniť to šrotovisko, ktoré tam je, pretože častokrát je neefektívne využívaný čas preto, že tí chlapi opravujú staré stroje. Namiesto toho, aby boli v meste a robili treba stavebné nejaké úpravy, opravy a ja neviem, elektriku. Takže toto je už tiež úplne kde si uletené. Mrzí ma, že to takto musím povedať. Neviem, kto skôr. Pani Bratko. My v týchto lavicách, pani primátorka, nesedíme preto, že sme sa sem posadili sami, ale nás volili obyvateľia tohto mesta, občania tohto mesta a my tu reprezentujeme ich záujmy, aspoň si teda myslím. To, že tu prednášame nejaké požiadavky, požiadavka na detské ihrisko nie je moja požiadavka. Je to požiadavka obyvateľov z danej lokality. My tu prezentujeme názory občanov a na to tu sedíme. To, že možno niekedy naše požiadavky sú nad rámec možností mesta, chceme na ne upozorniť, aby sa o nich vedelo, možno sa o nich nevie, ale myslím si, že
Mestské zastupiteľstvo je na to, aby sme sa tu vyjadrovali a aby sme tu prezentovali názory a požiadavky obyvateľov mesta. Možno nedodržujeme úplne, čo je interpelácia a čo nie je interpelácia, tak svoje požiadavky môžeme prezentovať aj v bode rôzne. A tam ich môžeme, ale my potrebujeme priestor, akým spôsobom my máme názory obyvateľov na pôde tu vám, vedeniu mesta, prezentovať. To, že interpelujeme vedúcich oddelení, my môžeme všetky interpelácie a všetky otázky klásť na vás. Ak v tomto je problém, my ich môžeme klásť priamo na vás. Lenže vieme, že za isté činnosti sú zodpovední vedúci oddelení a preto chceme svoje pripomienky adresne dávať. Ale ani ja si nemyslím, že niekto z nás je tu preto, aby si riešil nejaké, lebo vy ste preto povedali, že ja chcem to. Nie je to o tom, že to chceme my. My sme tu na to, aby sme reprezentovali nielen tých ľudí, ktorí nás volili, ale všetkých obyvateľov tohto mesta, aspoň ja to tak cítim a ja tu preto sedím. Ale potom ten bod nazvať inak. Môžeme ho nazvať akokoľvek, ale požiadavky... Môžeme sa nazvať návrhy, alebo požiadavky poslancov. Áno, ale tie návrhy... To nie sú požiadavky poslancov. To nie sú požiadavky poslancov, čo my tu prezentujeme. A my sme dostali vôľu ľudí, ktorí nám odovzdali hlas a my sa s tými ľuďmi stretávame. Tí ľudia nás zastavujú. Ale oveľa viac zbavíte, keď pôjdete na konkrétne oddelenie s príslušným vedúcim a preberiete ten problém s ním. Niektoré požiadavky sú konkrétnejšie, niektoré sú obširnejšie. Ale toto je jediný priestor, ktorý my máme na to, aby sme my obyvateľ, aby sme my prezentovali tie názory našich voličov. Ja som sa vám len pokúsila citovať zákon. A podľa toho sa potom musíme zariadiť. Aby len problém v názve bodu, tak ste. Pán Petráš? Ja budem si taký pár čakov, že už nemôžem. Môžete tiež, ako som ja to veľa vecí, ktoré môžem súhlasiť, pán primátor, s vami, ja som, že si jej povedal niekedy, že bod interpelácií, ako hovoriť o jednej, po klope, ktorý chýbal na nejakom jadu, ktorý nie by mal byť, tak si myslím, že to skutočne dá sa riešiť aj komunikáciou a zadelením. Možno tá komunikácia nie je úplne ideálna, ale potom sa to spravilo z toho, že vlastne nie to interpelácia, alebo teda nejaké požiadavky občana vidú priamo tu cez kanál. Ale ja by som sa vrátil skôr k tomu, že dal som interpeláciu tých 18 bodov, ja som predpokladal, nepredpokladal som, že to dostanem za týždeň ani za dva, ale aspoň som predpokladal, že pri vašom mení bude napísaný aspoň nejaký termín. Viem, že sme sa raz stretli, že by sa rozprávali o to, že pôjdeme za pánom Machalom, kde zatiaľ sme riešili, že ten termín bude, ale toto boli dané konkrétne otázky, ja si myslím, že to boli interpelácie, ktoré sú hodné toho názvu interpelácia a na ne by bolo treba odpovedať, lebo sú to veci, ktoré aj toto mesto voľno dotrebu. Možno veľa vecí by sa oveľa viac urýchlilo a vyriešilo, keby som aspoň vedel ten termín, že k tomuto bodu bude, ja neviem, nie. Sú tam veci, ktoré podľa mňa viete aj hneď povedať. No ja som to potom hľadu, že to asi vidí z pohľadu toho, že aké názvy vedenia mesta. Aby to povedal. Nedostal som odpoveď ani len odpoveď žiadnu a termín tam nie je. Ja nechcem diskutovať, ja sa chcem ospravedlniť ako reakciu na pána Križáka. Nikoho som sa nechcel dotknúť, ale nedalo sa mi, možno, že to je sprosto, že sa to snažím odľahčiť, tieto vážne problémy. Taktiež si myslím, že to nerobíme a nevypytujeme sa na to kvôli tomu, že je to naša zábava, ale fakt sú tie problémy, ktoré tie ľudia tu dnes sa žiadajú. Jedna vec, druhá vec, to, čo ste povedali, čo sa týka riešenia problémov, áno, zo dvakrát do týždňa sa snažím prísť na mestský úrad, prídem za pánom zástupcom, teraz aby som sa nepomýlil. Ale už sa mi stalo ešte, keď bol prednostom, že som prišiel na jedno oddelenie, nechcem menovať, aby som sa neurazil a povedal som, že chcem to a to. A bolo mi tlmočené, že si mal dať písomnú požiadavku pánu prednostovi, aby mi bolo vyhovené. Tak ako ja neviem, či tu máme toľko, budeme teraz papierovať, uradovať. Bola tu jedna, nechcem zase nemenovaná zmluva, ktorú som rok žiadal a chodil som po všetkých mestských podnikoch, po oddeleniach a až keď som trošku hlasne ešte povedal na mestskom zastupiteľstve, že ho chcem vidieť tú zmluvu, tak zrazu som tú zmluvu dostal. Tak buď si nájdeme systém, že to bude normálne fungovať, že tam, kde prídeme, tak dostajeme odpoveď a bude sa riešiť problém, alebo budeme na zastupiteľstve buď vážne, alebo sa na normálne odpovedať. Čo sa týka tých stromov,
Prepáčte, pani primátorka, ale musím to brať ako skandovanie, pretože ako sa tie stromy tam nasadili, ako sa čo rieši na meste od vlády, sa rieši, že tam tie stromy, tí poslanci všetci tu na striedačku sme hovorili, aj o tom kameni. A furt sa hľadal dôvod, buď pamiatkári, buď toto. Teraz sa dozvieme, že je to z bezpečnostných dôvodov. Tie stromy tam nasadené, no dobre. Nie, to nikto nepovedal, že stromy sú tam nasadené z bezpečnosti. Srandovaním a v tom, aby bezpečnostný dôvod na lietadových ľudiach sa natiahnu tie sieťe, ktoré chytajú lietadla. Natiahneme sieť, aby nám deti nelietali na sankách. Podal tak. Ďakujem, končím, ale považoval som za potrebné, musím to povedať, lebo fakt je tých problémov veľa, snažíme sa to riešiť a nie tá cesta je vždy taká rovná aj v tejto budove, ako by sme si predstavovali. Ďakujem. Mišiková. Beriem to ako kritiku, že som tu požiadala dlhé dobre svetlo, aby sa išlo tam pozrieť, že tam nesvieti. Ja sa spýtam teraz jednu praktickú otázku. Viem, že tých úloh technické služby, viem, aké sú podmienky ľudia a tak ďalej. Je zakomponované niekde v práci technických služieb pravidelná kontrola osvetlenia, čo je raz za mesiac, raz za pol roka, alebo proste, či je niečo, nie že údržba a tak ďalej, že sa robí, niekedy aj cez deň vidí, že chodili, leteli, sú náročné, ale keď sa ma niekto opýta, že nesvieti nám tam svetlo 4 týždne a ja môžem povedať, počkaj do konca mesiaca, pretože je pravidelná údržba raz za mesiac, chodia kontrola. Chodí sa pravidelne kontrolovať osvetlenie v meste? Navazujú na tom ako mestská polícia, tak aj ľudia u nás. Takže len podľa toho, že nechodí sa. No, tak chodíme ako byť... Opravovať, vy idete opraviť. Opraviť, vám to niekto na hlas. Ale nechodí sa, že idem, pošlem, že tento týždeň mám kontrolu. Ale to sú veci, napríklad, keď doberieme Jula Horváta smerom hore ako u Golferu, tam je pravidelné každé týdne, aspoň dva každý rád. To sú miesta, kde chodíme aj skoro každý deň. Doberieme si na auto tak veľkú križovatku, tam sa chodí minimálne dvakrát do týždňa na hazovať. Keď vám oznámi niekto, že tam porúka, alebo niekto z technických policajtí alebo dokoľvek, keď vám no, čiže chodia sa poruchy opravy. No, to za mesiac to by bolo veľmi málo chodiť, raz za mesiac to je... Ja som nemyslela, opravovať poruchu. No ale pozeraj, to svetlo sa prebežne rieši, ako chodia ľudia k nám, ako ideme cez mesto. A môžem ešte aj ovládnuť toho, čo sa tu rozpráva, tak by som chcel poslancov pozvať u nám na technické služby, aby sa prišli pozrieť, že ako to funguje a akými problémami sa napríklad teraz, aké musíme riešiť, máme pokazené DH-čko, kde sa mení motor, máme rozobratého ladovka, kde sa mení hladiče, nechce ísť, je čistila voda, máme rozobratý traktor, bezohľadná radlica, tenzín ešte nachystaný, pre obidve frézy sú oddelené tak ako je na UNC-čko, tak ako je aj ručná freza, všetko sa to dáva do poriadku, je toho strašne veľa teraz. Tak rád vás privítam, aby ste videli, čo sa vás. Informáciu o finančnej situácii mesta k 31.10. na strane 101 a 102 písomných materiálov, ktoré ste dostali do v rámci zastupiteľstva. Takže pokiaľ už nikto z vás nech nemá, dovolte, aby som vyhlásila dnešné zastupiteľstvo za okončenie.